Začína sa relácia, aj toto je Bystrica. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková. Mojimi dnešnými hostiami sú pán Robert Sabo a Lucia Komárová. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Vy ste nám prišli predstaviť otvorenú škôlku, pretože toto je združenie, ktoré poznajú mnohí Banskobystričania vďaka vášmu aktívnemu spôsobu, ktorým sa dostávate do povedomia verejnosti. Napriek tomu, ak je medzi našimi poslucháčmi niekto, kto o vás ešte nepočul, predstavte nám teraz vašu neziskovku, vaše občianske združenie, odkedy fungujete, kto stojí za myšlienkou vôbec zriadiť otvorenú škôlku a aké sú tie najaktivity, ktoré by ste vyzdvihli, ktoré možno aj verejnosť už mala možnosť postrehnúť. Občianske združenie, teda tak, ako ste povedali, sa volá Otvorená škôlka. Založili sme ho v roku 2012 s tým, že to bola v podstate iniciatíva rodičov, detí v tom čase predškolskom veku a so zámerom, takou víziou vtedy, predstavou, snom by som možno povedal, vytvoriť lesný klub alebo lesnú škôlku. Mnohí to tak poznajú aj v Banskej Bystrici, takže od toho roku 2012 sme postupne sa snažili nabalovať nejakých ľudí, rodičov oslovať a tak ďalej. A v súčasnosti v zásade Otvorená škôlka ako občianske združenie zastrešuje najmä jeden projekt, ktorý sa našťastie podarilo celkom pekne rozbehnúť v súčasnosti, a to je vlastne lesný klub, ktorý sa volá Mravenisko. Jedna vec je, že chceme sadiť stromčeky, chceme vytvárať zelenšiu planétu. Na druhej strane chceme robiť niečo zmysluplné s deťmi, aby sme im išli príkladom, a zároveň chceme tie deti zamestnať, lebo dobré dieťa, zamestnané dieťa alebo to, ktoré má program. Čiže ktorá možnosť týchto vecí bola taká najdôležitejšia pri zakladaní občianskeho združenia? Ste sami rodičmi a mali ste trebárs neposedné deti, ktoré ste potrebovali takto nejako vyvetrať na čerstvom vzduchu a robiť niečo zmysluplné spolu s nimi? Aj, by som povedal asi tak. Ale v zásade treba hlavne asi zdôrazniť, možno aj poslucháčom niektorým. Často sa nám stáva, že si ľudia zamieňajú koncept lesnej škôlky s tým, čo robíme my, to je teda vytvoriť priestor, kde vlastne prebieha starostlivosť o deti v predškolskom veku, tak ako to je v normálnych bežných škôlkach, len je to vonku celý čas, počas celého roku. A druhá vec je to, čo asi prevažná väčšina ľudí si predstaví, keď sa povie slovné spojenie lesná škôlka. Že sa pestujú stromčeky a tak ďalej. My tých stromov zase až tak veľa nevypestujeme. Samozrejme, niečo sa zasadilo, ale primárne ten zámer alebo to, čo sa tam deje, tak je práca s deťmi. Dnes vám v relácii Aj toto je Bystrica predstavujeme otvorenú škôlku, ktorá má svoje zázemie v Banskobystrickej doline Laskomer. Ako presne toto občianske združenie funguje, približuje Lucia Komárová. Takže my vlastne pôsobíme v Laskomerskej doline. Tam máme maringotku odstavenú, našu peknú, a tam trávime s deťmi vlastne celý ten rok. Čo sa týka toho veku, tak my berieme detičky od 3 až do 6 rokov, že vlastne aj ten predškolský vek tam strávia. Teraz máme tiež 3-4 predškolákov. Ešte nie sme v legislatíve, takže nie sme prijatí v školskom systéme, nefungujeme. A teda je tam poplatok, taký ten členský od rodičov, ktorý vlastne platia každý mesiac. Ak nás v tejto chvíli počúvajú rodičia budúcich škôlkárov a uvažovali by o umiestnení svojich ratolestí vo vašom občianskom združení, približte nám, v čom ste v porovnaní možno s mestskými škôlkami alebo súkromnými zariadeniami lepší, respektíve aké výhody a benefity budú mať deti práve vo vašej otvorenej škôlke. Tak ja si myslím, že to vlastne to trávenie vonku času, akože môžeme vlastne ten život vidieť ako plynie počas toho roku celého, čiže začíname tou jeseňou a vlastne ako sa nám mení to počasie, tak zase nás to ťaha do toho vnútra, ako sa mení príroda. Napríklad bolo teraz veľmi pekné, mali sme tému voda a akurát nám aj pršalo, keď sme išli na prechádzku, iba tak maličko mrholilo a potom prestalo. A vlastne celý čas po ceste sme išli popri takom maličkom potôčiku, ktorý sa nakoniec vlieval do potoka. A vlastne tie deti tam tak zastali a celé si to tak uvedomili, že aha, že tak vlastne ako tá voda má tú cestu. A bolo to také zažité vlastne bez tej učebnice niekde utrhnuté, ale bolo to vlastne priamo na tom mieste. Takže ako keby cez tie zážitky a cez tú priamu skúsenosť sa dozvedať o tých veciach, ktoré bežne vlastne akože
sú vysvetľované tom deťom. Áno, čiže vy idete cez to raz zažiť, ako sa 100 razy učiť niečo z knihy a mať to naštudované, keď neviem, ako to v praxi funguje. Áno. Otvorená škôlka pôsobiaca v Laskomeri ponúka deťom trávenie voľného času v prírode a zážitkové vyučovanie. Ďalšie aktivity so škôlkarmi približuje Lucia Komárová. Napríklad máme rôzne aktivity, teraz sme započali plávanie a to máme každý štvrtok s trénerom, čiže napríklad takto chodíme ku koníkom, akože väčšinou snažíme stráviť so zvieratami nejaký čas vždycky aktívne a spoznávať ich, starať sa o nich. Mať zase tú priamu skúsenosť a tiež vlastne bežne sa dostávame že do mesta, na rôzne akcie, do múzeí, do divadiel a potom veľa, veľa sa hýbu deti, veľa, veľa tam je tej hrubej motoriky u nás a potom všetko možné, je tam aj voľná hra u nás, takým veľkým benefitom si myslím, kde vlastne sledujem, že tie deti majú túžbu a potrebujú sa hrať tak, ako chcú, bez toho, aby im tam zasahoval nejaký dospelý a organizoval im to. Ale samozrejme to znamená, že vlastne my dospelých aj tak kontrolujeme a máme vlastne, vidíme, čo robia, vieme, čo robia. A veľa vecí, veľa situácií tam vzniká. Aj takých tých konfliktov, ktoré si tie deti potrebujú vlastne osvojiť, ako povedať to prepáč, ako dospieť k tomu, že chcem povedať prosím a tak ďalej. Takže aj toto je veľkým takým benefitom u nás, čo vidím, že prežívajú a môžu zažívať. Ľudská, koľko detí aktuálne navštevuje vaše zariadenie? U nás je to vlastne ideálne pre tie podmienky, ktoré máme. My máme vlastne maringotku, ktorá pojme na, akože dali sme si, že 12 detí je náš vlastne maximálny počet na deň. A toto je naozaj akože ideál, keďže my sme tam na ne dve, naši rodičia nám dôverujú, lebo to prostredie tiež prináša určité zase potom možno pre niektorých rodičov aj strachy, o ktorých sa rozprávame a riešime ich, ak ich niekto má. Takže taká tá otvorená komunikácia a ten trojuholník rodič, dieťa a sprievodkynia u nás je vlastne stále také aktívne a živé je to tam. Máme vlastne takú komunitu, ako keby sa snažíme vytvárať aj robíme brigády vždycky na jar, na jeseň. A kde sa stretneme a zveľaďujeme ten priestor, kde tie deti sú a kde vlastne máme potom ten priestor aj sa lepšie poznať a mať dobre tie vzťahy nastavené. Ľudská, koľko detí aktuálne navštevuje vaše zariadenie? U nás je to vlastne ideálne pre tie podmienky, ktoré máme. Zrejme aj to, čo máte na vašej webovej stránke otvorenaškuolka.sk, také moto, že neexistuje zlé počasie, iba zlé oblečenie. Počiarkuje to, čo ste povedali, že väčšinu času teda trávite von na čerstvom vzduchu. Je to teda pravda, že každý jeden deň sa snažíte ísť do toho exteriéru a to napriek tomu, že či prší, sneží, alebo či sú teda teploty pod bodom mrazu? Je to tak, samozrejme, že vlastne aj my máme určitý komfort. Čiže vlastne vždycky je to, ak sú deti, v zime je to, sa to odvíja od toho, hej, že ako je vlastne presne vonku, ak je tak, že sa rýchlo zmočia, tak ideme dnu sa osušiť, ak je tak, že ten mrázik, hej, zase potom sa nám krehnú všetkým prstíky, tak zase sa ideme zohriať, že ako keby je tam, ale áno, vždycky a každý deň v lete vlastne sme. A na jar teraz už sme vlastne vonku naozaj aj tak, že obedujeme vonku, desiatujeme, olovrantujeme vlastne, trávime naozaj celý ten deň vonku. Čiže aj keď je ešte ráno napríklad trošku nepríjemne, tak tam je naozaj veľký podiel tých pohybových hier a ešte si zvykneme aj niekedy ohník založiť, čo ich tak vždycky sprúži všetky deti. Čiže áno, veľa, veľa, veľa sme vonku a aj keď je nepriaznivé počasie, tak jasné, naše deti milujú mláky, potok a bláto a všetko toto, čo niekedy vnímame ako takú katastrofu, ale je to tak, že vlastne sú vyzbrojení aj tými nepremokavými oblečeniami, aj vlastne topánkami, aj dobrou obuvou vhodnou,
že vlastne všetko toto tam je. A sú vždycky v suchu, pretože my ich vždycky vlastne kontrolujeme, hlavne teda, keď sú tie mokré dni. Jednou z aktivít, ktorú máte vy ako otvorená škôlka, je aj lesný klub Mravenisko, tak nám predstavte, komu je to určené a čo napríklad je taký deň v Mravenisku, čo si máme pod tým predstaviť? Ak by som mohol, tak trošku tak zoširšia poviem a potom zase Lucia môže povedať tie konkrétne príklady, lebo ja nie som sprievodca, nie som tam denne s deťmi. Keď mám byť veľmi úprimný, asi by som to ani nedal, popravde. To musí človek na to naozaj mať trpezlivosť, schopnosti, ľudský prístup a tak ďalej a tak ďalej. Ale poviem to tak zoširšia, že ten koncept lesných škôl, materských škôl alebo lesných klubov je koncept, ktorý vo viacerých krajinách sveta je uznávaný a akceptovaný ako jedna z možností predškolskej prípravy. Na Slovensku žiaľ už, ako sme povedali, zatiaľ nie stále. Takže to musíme zastrešovať cez občianske združenia a skôr je to akoby taká kvázi voľnočasová aktivita, aj keď samozrejme ten kontakt s deťmi je veľmi intenzívny a pravidelný. V každom prípade na Slovensku máme založenú aj Asociáciu detských lesných klubov Slovenska. My sme boli jedným zo zakladajúcich členov, aj teraz čo chvíľa sa chystáme na pravidelné stretnutie, ktoré sa organizuje minimálne raz za rok, kde sa stretávame s viacerými lesnými klubmi na Slovensku. Takže ten koncept má akoby aj svoje teoretické pozadie a vychádza zo štandardných pedagogických princípov, psychologických princípov a to všetko sa snažíme zohľadňovať samozrejme aj pri práci v našom lesnom klube s tým, že akceptujeme a príjmame a pracujeme a inšpirujeme sa aj štátnym vzdelávacím programom. Hej, to je veľmi dôležité povedať, lebo ľudia niekedy majú predstavu, že lesný klub je, ja neviem, aká uvoľnená komunita. To určite nie, akože máme to naozaj osadené a je to súladné s princípmi pedagogickými a psychologickými, ako som už vraval, ako pristupovať práci s deťmi predškolskom veku. Takže z tohto pohľadu je to ako keby OK. Nie? A naozaj sme aktívni aj v rámci tej asociácie, aj vôbec pri práci s tým, čo je dôležité vnímať z toho teoretického hľadiska. Akoby. To boli také všeobecnejšie informácie. Ľudská, poďme teraz presnejšie k lesnému klubu Mravenisko a k tomu, ako funguje, aký je denný režim vašich malých mravčekov. Lesný klub Mravenisko funguje vlastne od pondelka do piatku, vždycky v čase od 8. do 16. A máme taký ten režim dňa, že vlastne do tej 9. sa zvykneme všetci už stretnúť. Máme taký, dovtedy si naozaj väčšinou riešime tieto pohybové aktivity, ktorých je neúrekom. A niekedy teda sú zamerané na spoluprácu, niekedy na to prosociálne správanie, ako nám to príde vhod. A vlastne potom máme taký ranný kruh, kde sa všetci privítame, povieme si básničky, pesničky, oboznámime sa s nejakou témou. Ak máme, väčšinou máme vždycky tému na týždeň, presne tak ako aj ten štátny vzdelávací program má, ktorej sa vlastne venujeme z všetkých tých 5 dní, tak si to nejak povieme, že ako bude ten dnešný deň vyzerať, čo máme v pláne, čo by sme chceli, alebo sa rozprávame o tej téme práve, buď hravou formou, alebo nejakou diskusiou. A potom prichádza 10. Tu majú vlastne všetky tie deti nabalenú v batúškoch so sebou, takže tu si dajú a potom ideme na výpravu väčšinou, na takú tú doobednú. Ale niekedy sa samozrejme zase stane, že z tých potrieb detí vychádza, že chcú byť v mravenisku a chcú byť na piesku a chcú preliezať stromy a byť v tej blízkosti a hrať sa tie hry, ktoré práve potrebujú sa hrať. Takže aj takto tu trávime ten čas a potom prichádza obed. A po obede vlastne idú deti, ktoré potrebujú spať, spinkať. A deti, ktoré nepotrebujú spať, tak tie sú vlastne vonku väčšinou. Ale zase pokračujú v tej téme, zase potom ideme k tým takým kľudnejším aktivitám, ako je tvorba, rozprávka, plastelína, alebo proste rôzne takéto veci. Grafomotorické cvičenia s predškolákmi. A potom vlastne máme o tretej stolček prestri sa. A potom už máme, že upratovanie a prichádzajú rodičia.
Otvorená škôlka má svoje zázemie v Laskomerskej doline, no vy ste mi, Lucka, prezradili, že nie vždy sa vraciate z výletov do vašej Maringotky. Zvyknete pre vašich škôlkarov často organizovať výlety či výpravy aj niekam ďalej? Áno, chodíme. A keď chodíme, tak väčšinou berieme hamaky a deku. Aspoň na také vlastne stíšenie poobedné, že vlastne keď máme tú veľkú výpravu, že sme naozaj preč zo zázemia, tak máme vždycky ten poobednejší oddych, ktorý je dôležitý vlastne pre všetky tie deti. Ja by som sa teraz pýtala veľmi aktuálne k tomu obdobiu, ktoré prichádza, ktoré sa nám blíži, po jari príde leto a leto je spojené aj s tábormi, čiže ako fungujú trebárs letné tábory? Poskytujete takúto službu? Je to iba pre vaše deti, ktoré sú súčasťou otvorenej škôlky, alebo môžu prísť aj si to tak okuknúť ľudia zvon a možno sa potom do budúcna rozhodnú, že u vás umiestnia svojho predškoláka alebo aj mladšie dieťa? Áno, mávame tábory, vždycky mávame tábory, ale tieto prázdniny vynimočne nebude žiadny tábor. Sme sa rozhodli a čo sa týka toho, že môžu sa pozrieť ľudia zvonku, vždycky aj tie tábory sú otvorené vlastne všetkým a vlastne aj cez prázdniny sú aj tie týždne otvorené všetkým, čiže veľakrát sa stane, že sme taká pomiešaná skupina, že prídu deti aj zvonku, aj tie naše prídu. A áno, presne, toto je také obdobie pre nás, kedy vlastne tie deti, ktoré chcú od septembra s nami začať, tak si prídu vyskúšať ten týždeň s nami, aktívne ho zažiť, aby teda vedeli, že či je to naozaj pre nich a či budú proste spokojní s týmto. Otvorená škôlka spolupracuje aj s mestom Banská Bystrica. Zachytila som, že ste boli nápomocní aj pri výsadbe mladých stromčekov v Laskomerskej doline. Ako hodnotíte spoluprácu s mestom Banská Bystrica, respektíve možno aj s ostatnými organizáciami, s ktorými sa pri svojej činnosti stretávate? Ak môžem, ja by som zareagoval teraz tiež na chvíľku a využijem tú príležitosť, respektive tú otázku. Treba naozaj povedať, že mesto Banská Bystrica nám vychádza neuveriteľne v ústrety, za čo skutočne patrí veľká vďaka, lebo to ako máme nadviazanú spoluprácu a komunikáciu s mestom, si myslím, že je nadštandardné. Takže ešte raz hovorím, že ďaka, veľmi si to vážime a samozrejme snažíme sa tým pádom aj nejakým spôsobom spolupracovať, oplácať, áno. Poďakovať sa možno iným spôsobom. A to je práve to, že sa snažíme zapájať do viacerých aktivít. Tie projekty, ktoré v zásade to občianske združenie zastrešuje, snažíme sa ten priestor nejakým spôsobom komunikovať a využívať nielen akoby pre naše potreby, ale snažíme sa ho budovať tak, aby bol prístupný aj iným ľuďom. Nemusia to byť priamo rodičia detí, ktoré navštevujú mrávenisko, lesný klub mrávenisko. Otvorene treba aj povedať, že to nie je až tak intenzívne, ako sme si to predstavovali a ako máme stále zámer. Že ten priestor skutočne by sme chceli, aby ľudia využívali ako priestor, kde je možné skutočne s deťmi stráviť zmysluplne čas v prírode. S tým, že je tam naozaj zázemie, je tam akože voda v bareloch, dá sa tam odpočínuť, pokiaľ naozaj by sa zhoršilo významne počasie radikálne. Je tam ohnisko, je to proste bezpečný priestor, napriek tomu, že je to v prírode. Takže aj z tohto pohľadu. No a ďalší partner veľmi taký, s ktorým máme kontakty a pravidelne sa stretávame pri rôznych akciách, sú aj mestské lesy. Áno, a s mestskými lesmi sme vlastne takto v komunikácii a takto nám aj veľmi pomáhajú. Keď potrebujeme nejaké drevo, teraz akurát presne, že pieskovisko sme robili pre deti, takže sme mali od nich guľatinu. Takže super. A teraz sme im zase my pomáhali vlastne vysadiť tie stromčeky, že boli sme už dvakrát sadiť a ešte sa chystáme. Takže toto. A ja si ešte spomínam na naše kosenie lúk s Peťom Sabom. Áno, býva aj taká aktivita v Laskomerskej doline kvôli náletovým kadejakým rastlinám inváznym, takže aj tam sa snažíme pomôcť aspoň v tej miere, čo sme schopní. Tam skôr je to už o tom, že tí dospelí prídu pomôcť, predsa len to náročnejšia práca, ale boli sme účastní a boli sme jedným z participujúcich akoby organizácií pri vytváraní naučného chodníku v Laskomeri. Aj tam sme sa snažili ako nejakým spôsobom aktívne do toho procesu vstúpiť. Koniec koncov jedna z naučných tábor, vlastne dve, sú aj priamo pri našom mrávenisku. Takže
Ľudia to pravdepodobne aj poznajú. Tí, ktorí poznajú Laskomerskú dolinu, tak si myslím, že viac než isté, že išli okolo mraveniska. Moja posledná otázka je pre poslucháčov, ktorí by vás chceli podporiť. Ako tak môžu urobiť? No určite cez 2%, čo už teraz ale asi nie je celkom aktuálne, myslím tomto roku, ale na budúci rok veľmi radi tie dary privítame. A akýmkoľvek spôsobom. Ideálne je samozrejme, pokiaľ idú okolo, treba sa zastaviť, keď sme tam veľmi radi sa porozprávame, predstavíme ten priestor aj to, čo robíme. Prípadne sa treba ozvať koordinátorke Lucii. Tie kontakty sú vlastne na webe, stránku máme, snažíme sa ju aj tak akože aktualizovať, aby tie informácie boli všetky akoby OK. Tie formy pomoci skutočne môžu byť rôznorodé. Máme viacero takých podporovateľov, ktorí už dávno u nás deti nemajú, alebo ani nemali. A sú ochotní nám pomôcť kedykoľvek, keď to veľmi potrebujeme. Takže treba nás kontaktovať a určite nájdeme nejaký spôsob, ako by sme vedeli spolupracovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdia BBFM. Verím, že sme možno na niektoré otázky našim poslucháčom odpovedali. Ak nie, tak môžu sa obrátiť na stránku Otvorená škôlka a tam nájdu na vás kontakty. Mojimi hostiami boli štatutár Robert Sabo a koordinátorka sprievodkyňa v jednom Lucka Komárová. Ďakujem veľmi pekne. Želám vám veľa spokojných detí odrastených vo vašom mravenisku a vám veľa zdravia a entuziasmu do ďalšej práce. Ďakujeme krásne za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne. Počúvajte reláciu aj toto je Bystrica aj opäť o týždeň v premiére o 10. hodine v sobotu. Do počutia. BBFM. Hráme najlepšiu hudbu v Banskej Bystrici. Naše Bystrické.